Ako sa otvára nuda pláž? Starosta obce si slavnostne prestrihne gumu na plavkách. Slavnostne. Takými nožnicami. Vy vyrábate niečo z textílie? Pardon? Sme tu správne? Sme tu správne, vykognite? Lebo Šoko si vydedukoval niečo, čo nemusí tak byť. A ja som to teda vrátil. A čo to bolo? Ona nevyrába tú textíliu. Nevyrába textíliu, ale z textílie niečo vyrába. To znamená, že by to mohla byť nejaká spodná bielizeň. A keď sa toto tam prestrhne nejako a padne, no tak nie je až tak zle, ako pre koho samozrejme. A to bolo to, čo som myslel ja. Dobre. Prečo som vás nepočúval chvíľu? No, a netká to. Pretože som si predstavil starostu obce. Ako, ako sa vlastne prestriháva gumu na plavkách. A možno je to prvý potlesk a posledný, ktorý dostal, keď mu padnú trenky. Tam by to ale mohlo byť zase, že keď by bol práve ako vzrušený, tak tam by sa mu to zastavilo v istej fáze. Dobre. Čiže by to museli otvárať znovu. Museli by to znova otvárať. Ale keďže má úterák, je to OK.